Seni süyen Mağan ешкім ұнамайды Seni süyen Жаның ешкім тұра алмайды Жүрек тұра алатындар көп деп алдайды Seni süyen Көңіл күйім Түсті бүгін тағы да сағынтып жүр мені үйім Жүрегімнің шектері ойнап осы күйі Қандай түйін екенін шешу қиын Seni süyen Mağan ешкім ұнамайды Pienok, tretí, bronzový a dnes sa páčila porote svojím výkonom, svojou prezentáciou, svojou krásou. Dievčina, ktorej meno sa dozviete až potom, keď zavolá pani Luciu Brdovskú, pani Annu Koptovú a pani Agátu Duchonovú, pretože tieto dámy budú odostávať to, čo má dostať súťažiaca, ktorá sa umiestnila na krásnom treťom mieste. Takže, kým prídu dámy hore, tak nás budem zase naťahovať. A mal by som sa poroknine sa usmievajú ľudko Kamauty Chanel. O, menos. Už mi dojde to šepkanie. Wow! Tamara, je vás tu viacej, nie? Dobre, na to idem. Husárová! Oproti nám, aby dostali korunku, šerpu, kytičky, potles, krása. OK, fotky, gratulácie. Ja neviem, ako sa gratuluje miske. Všetko najlepšie a ešte asi bola krajšia. Hej, tak toto chodí. Asi, hej. Super. OK, ďakujem dámy. Priečino, Gujko. Je, tá reakcia bola krásna. Reakcia. Tak si neromaj. Nebudu záčaje. Áno, krásne sa otáčaš. Či som niečo popletol? Mne to povedal tento. Porotu? Ja som volal. Ježiš, čo sa sprobne. Tak chvíľočku vydržíme. Príde teraz... Ale ja som volal, nie? Aha, to som volal, prepáčte, ospravedlňujem sa. Juliana Fádová, pani Olga z cateringu a Rúdko Budaj, kľudne aj s SBS-kou, lebo sa budú hádzať na vás všetky dámy. Ja sa ospravedlňujem raz, ale však ja som len z mesárkosti, takže poprosím, ty chvíľočku vydrž. Super, užij si tento moment, lebo toto sa neopakuje každý deň, tá atmosféra, a budeš mať aj osobného bodyguarda, to sa nevidí. Super, prichádzajú naozaj sponzory a dostaneš krásnu odmenu. Som na konajáka na čali. Zámerne som povedal, že som na kuno, lebo niečo sa bude diať, takže nech sa páči. Druhé miesto a ideme sa šerpovať a odozdávať ocenenia. Robte fotky. Kľudne môžeš ísť dopredu a robiť foto a live, keď potrebuješ, všetko si urobíte, čo potrebujete. Ja som veľmi rád, keď robíte živé prenosy, aby celé Slovensko videlo, že dneska Malou Slavkou prezentujeme krásu rómskych mladých žien. Super, Ivanka! Limianka Pohošová, super, gratulujeme krásne. Super, krásne foto, ďakujeme. Si Gold, Rúdko Budaj. Určite si ho dneska večer pozrite vo videu, keď je človek takýkrát. Super, ďakujeme krásne. Gratulácia. No, a teraz
Keby nespievala stále hlavná vodáčková, tak by ste tu počuli zúžať pomáre. Také je to ticho. No dobre. Ideme na to, vážené dámy, vážené páni. Milé súťažiace. Teraz vyhlásim meno tej slečny a číslo, ktorá dneska najviac ohúrila zástupcov poroty. No a ňu je Pečetná. Víťazkou je ale ktorý odovzdá ocenenie. Poprosím pani Husárovú Svetlanu, Marérka Píkesa a pani Moniku Juráškovú, aby prišli ku nám na stage, lebo oni budú mať tú čest a zatrasú pravicou ako prvý víťazke dnešnej Miss Roma Slovakia 2025 a ňou je Roma Sosky Samsličové, Roma Sosky Samsličové. Dobre, číslo je to ktoré? Ktoré je to číslo? To je sranda, tak to život nechodí. Číslo 1! Veľký potlesk! Prejavenku Rusnákovú Miss Roma 2025! Chcem vám všetky staviť, lebo novej pán nepočuje túto tabu! Zacinerované! Som hrdý na mesto mojich rodičov za to, že priniesli na tento svet krásnu v podobe tohto víťazstva. Ale pozor, všetkých 12 súťažiacich obdivujem a tlieskam vám, dievčince. Ste perfektne krásne, že ste mi dali na pánov. A ešte raz, teraz víte možnosť tuškovania víťazky Miss roku 2025 Slovakia. Kľudne dajme na hlas hudbu, nech si to vychutná. V seniorskom roku veku budeš ukazovať svojim slušatám to, o čom bol život. Dneska to bol krásne. A teraz si to zaslúži potlesk. Poprosím fotky. Toto sú tri slečny plus podcenenie organizátorov, ktoré dneska zaujali boj. Verím tomu, že ostatní súťažiace samozrejme ešte raz opakujú z toho dostávania. Veľký obdiv pre vami dáme. Seni süyen Mağan hiçkim anlamaydı Seni süyen Жаның ешкім тұра алмайды Жүрек тұралатындар көптеп алдайды Сені сүйем Көңіл күйім